dal kniaza. Diabol komedianta. Pekný kúsok. Korisť z Búhorska. Korisť. Zdochynali sme v prvých radoch. Ale keď prišlo na delenie, Frankovia brali prví. Na nás zostali len omrvinky. Zvláštne reči o veľkom spojencovi, knieža. Boli pri tom. Vedia, o čom hovoria. Čím by ste boli bez nás? S Frankami rastú aj ostatné národy. Šírime medzi vami pravú vieru. A na čo by nám bola tá vaša viera? Čo je na nej dobré? Odjakživa prinášame obete našim bohom. A teraz, aby sme sa klaňali nejakým cudzým biskupom. Otvor Frankovi dvere a hneď sa ti do domu nasťahuje aj s celou rodinou. Nemienim počúvať takéto urážky. Od pohanov. Urážate hostia pri mojom stole. Prepáč, biskup. Máme aj svojich bohov a nežije sa nám s nimi zle. Boh je len jeden. Príjmi pravú vieru, knieža. A tvoji nepriatelia padnú pred tebou na kolena. A tvoje potomstvo zmocnie ako veľká rieka. Takýto krst by som bral. Skrbenovi už nenalievate. Ty mrzok, jeden! Vo víne je pravda. Kto vykročí na cestu pravej viery, má pred sebou budúcnosť. Ja ti poviem, kde je pravda, biskup. Že sme tam skapínali za vašu vieru. Za veľkosť cudzieho cisára. Ďakujem za pohostenie. Knieža.